Čo rituály ako v ten deň? Proste... Johnny sa smeje už, myslím. Si nás pozeral, že? No. Ja myslím, ja, vieš na čo som myslel? Ja viem, ja ktorú, viem na čo ktorú myslel, tretru si prvú dávaš. Aha, na ten... To ma zaujímalo, máš takéto niečo? Boris je taký veľký, že fotka, čo som s ním pred rokom spravil, sa ešte furt tlačí. Že to fakt beha 60 metrov, menej sa nedalo. Mohli by tu trať nazvať ročný prírastok slovenskej diaľnice. To je dobré. No raz by som to doprel všetkým týmto, vyskúšať si, že čo to je. Že menej sa nedalo. By sa postavil na štart a vzgledol by hrôzou, čo vlastne má robiť. A za rok. Všetci mi hovoria, že mám nohu jak kačer Donald. Ale, tak... ale to preto možno tak rýchlo beháš. Lebo hey, ako tie páky sú tam väčšie. No. Niektorých topánok a vecí mám tak veľa, že už to posúvam ostatným, ale nikto nemá takú veľkú nohu, aby som im mohol tie tenisky reálne dať a mohli ich používať. Dobrý večer, vážení diváci, Borisa Brambor je tu znova a poďme sa baviť o veciach, ktoré sú fakt niekedy tabu. Máme tu pár ukážok o tzv. Hitoch v hokeji. A Borisko, predstav nám to trošku, lebo viem, že sú kontroverzie zo strany fanúšikov, rozhodcov, majiteľov dokonca a takisto aj hráčov. Že aby som sa rozčuloval hneď od začiatku. Áno, treba, ja treba ťa trošku rozpumpovať pred tým našim brutálnym hosťom. Dobre, budem sa snažiť byť slušný. Keď neviem pravidlá, poprvé, nejdem robiť rozhodcu a podruhé, nevyjadrujem sa k ním ako majiteľ klubu. Poďme sa pozrieť na hity, ktoré teda rozprúdili krv v našej domácej lige. Toto je nádherný hokejový moment. Tu nemáš čo vytknúť, lakeť dole, súboj telo na telo. Ja absolútne nechápem, kto z tohto môže robiť niečo ako útok na hlavu a krk. Ako napríklad majitelia Banskej Bystrice. Akože ja rozumiem tomu, že emócie jedno s druhým, ale keď neviem, keď nepoznám pravidlá hokeja, keď neviem, nerozumiem hokeju, zostanem ticho. Ja sa tiež nevyjadrujem k šachu, lebo o ňom nič neviem. Nevyjadrujem sa k futbalu, lebo o ňom nič neviem. A neviem, aký je názor tvoj na ten hit, lebo poďme ako sa o tom najprv baviť. To bol jeden ukážkový hit, ktorý fakt sa môže ukazovať ako čistý, tvrdý hit. Poďme sa ale pozrieť na to, čo je úder na hlavu a krk, že čo to znamená, keď niekto atakuje hlavu spoluhráča, respektíve, pardon, protihráča. A toto je to, čo sme chceli dostať z hokeja a lige sa to aj podarilo, pravica rozhodcu automaticky ide hore. Ja si myslím, že veľa ľudí nerozumie tomu, že keď ty zasiahneš primárny bod kontaktu, musí byť hlava, aby to bol faul na hlavu a krk. Nič viac k tomu asi nemôžeme povedať. Len čo sa rozčulujem, keď toto vidím, lebo my z hokeja chceme spraviť sport proslečinky. Toto bol ukážkový hit, ktorý do hokeja absolútne nepatrí. Bol to tzv. Aj blindside hit, keďže ten Ellis nevidel, že ten Perry ide doňho a ten lakeť mu tam proste dal takým spôsobom na bradu, že ja si myslím, že toto je suspendácia minimálne na 5 zápasov. Ale poďme trošku premostiť z tohto nášho najkrajšieho kolektívneho športu na individuálny šport. A poďme si predstaviť hostia, ktorý už niekoľko rokov dáva Slovensko na mapu, na atletickú mapu. Vyniká v tom, čo ja som vynikal ako hokejista. Oboch nás zdobila rýchlosť. Hej. Tvrdí, že ako malý futbalista mal obrovskú rýchlosť. Vidíš aj on. Ale chýbala mu technika. No. Teda úplný opak Miňa Stocha. Ale výškovo sú rovnaké. V 13 rokoch prešiel od futbalu k atletike a je prvým prípadom za pol storočie, čo slovenský futbal vychoval majstra Európy. 60 metrov zabehne pod 70 sekúnd. V Bratislave asi neexistuje električka. Počkaj, ano, ešte raz. Ano. Pod 70 sekúnd to by 60 metrov zabehne. Aha. To by som dal aj ja, myslíš? Ja myslím, že aj. Tesne, ale to by bolo tak 60 metrov za 70 sekúnd. To je... Ale hádam, by som to dal. 60 metrov zabehne pod 7 sekúnd. V Bratislave asi neexistuje električka, ktorá by mu ušla spred nosa. Medzi slovenskými šprintermi je na tom tak, že už drží rekord aj za počet rekordov. Najrychlejší Slovák, majster Európy v behu na 60 metrov, jedna z našich najväčších atletických nádejí a slovenský bežecký rekordér Johnny Volko. Janko, ahoj, vitaj. Čau. Tuto znova by sa taký potlesk by sa tu pýtal. Áno, ahoj.
Lebo nemáme tu nikoho pre teba prichystaného. No. V prvom rade gratulujeme ti k brutálnemu úspechu. Bronzový medailista časom 6.61, ak sa nemýlim, v Koruni. Takže si sa vrátil. Koruň? Toruň. Aj to vyšlo. V Toruni. Takže ti gratulujeme a ako som už povedal, to Slovensko dávaš na atletickú mapu už dlhé roky, tak neviem, kedy sa vrátil, aká bola cesta, proste tešíme sa na to, že si tu. Tak ďakujem veľmi pekne, hlavne aj za pozvanie. No, vrátil som sa v podstate včera. Cesta bola jemne náročná, keďže sme ju absolvovali na dvakrát kvôli mojim krížom, ktoré nie sú úplne ideálne, ale ty si to spomínal, čo tam je, aký problém s krížom? Ako môže mať šprinter problém s krížami? Jak sa to dá sklbiť? Tak nie som úplne odborník, ale že tým, že mám nejakú hrudnú kyfózu alebo nejakú takúto chorobu, alebo jak by som to nazval, tak sa mi hrudník stáča a zase krížová oblasť na to trpí a tým pádom tam mám platničku nejakým spôsobom stlačenú. Ako nič katastrofálne, žiadna hrôza, nič mi to nestrieľa do nôh, ale je to trošku nepríjemné na dlhé sedenie. Ale na šprintovanie je to OK, hej? Ale hej, v podstate áno. No, to mohli vidieť. A ten bronz, my to berieme ako obrovský úspech. Trúfal si si naviac, alebo si sa obával toho, že to nebude ani medailová pozícia? Ako si ty spokojný s tým bronzom? Tak priamo pred šampionátom som bol na tom, takže keď postupím do finále, bude to úspech, pretože som bol 10. časom v európskych tabulkách a nejak som to veľmi neriešil tým, že som síce mal obhajovať zlato z Glasgow, ale ten tlak som si nejak nepripúšťal a nechcel som sa príliš o tom baviť. A pre mňa tento bronz je v podstate veľmi dobrý výsledok vzhľadom na to, aká konkurencia tam bola, vzhľadom na to, aká je doba, ako sa trénuje, ako všetky športoviska sú zavreté, takže z tohto pohľadu je to super. Takže si im dal, ty sa tak šetril, vieš, že 10. čas si povedal, a nech si pozerajú a takto si im vypálil rybrík. Koľko ti to trvalo ten beh celý, dokopy? Dokopy 6. Myslím, že nejakých, no pod 20 sekúnd to bolo celkovo, tie všetky tri súčty a celkovo, a teda ten finálový bol 6.61. To by sme si mohli pozrieť, to máme toľko času, máme. Nie? No. Vieš, toto je najlepší šport, že poďme si to pozrieť, lebo za 7 sekúnd to máš vybavené. Celú sezónu drieš a potom kvôli 7 sekúndám. No inak to ma nikdy nenapadlo takto. Pozri, ideš jak píla. Ja keby som seba videl na letnej príprave. No. Krásne vidieť tú slovenskú vlajku. Ale ten štart, si aj hovoril, trošku nebol, ako si predstavoval. Hej, no paradoxne som si vybral ten najhorší štart zrovna do finále, ale tak nejak som to v závere dotiahol. Bola tam proste tá asi vysoká mentálna odolnosť, že som sa nezlakol a nebežal už taký ten chaotický beh, keď takto človek pokazí štart. A dotiahol to, no. Ale naozaj ten v semifinále štart bolo veľa lepší. No. To ma zaujíma pred tým výstrelom, aj čo ti behá myslov, alebo si už 100% koncentrovaný na to, že ako ideš dávať nohy, alebo nad čím bežec premýšľa, lebo často sa rozprávame o tej tréme, čo je pred zápasom, no ale ty máš trému pred 6-7 sekundami a nie je priestor na opravu, tam tá koncentrácia musí byť 100%. Tak áno, koncentrácia je tam naozaj na najvyššej možnej úrovni, ale čo to znamená? Na čo myslíš? Áno. Iba na ten výstrel čakám, kým príde výstrel a iba na to reagujem. Tam už není veľmi priestor myslieť na nejaké technické detaily, lebo ak človek na niečo také myslí, tak to nerobí automaticky. A práve na to je ten tréning, aby sa to automatizovalo, aby proste tie pohyby boli prirodzené a bez toho, aby som o nich musel rozmýšľať. Lebo samozrejme tie pravidlá sa zmenili neviem koľko rokov dozadu, ale keď jeden uleje štart, tak v podstate všetci 8 máte X-ko, to znamená, že máte ako žltú kartu. Áno, no, ono sa to menilo, lebo myslím, že tam dochádzalo k nejakým špekuláciám, že pri tom prvom výstrele niekto ulial na schvál a potom vedel byť pripravený na ten druhý a znervoznil tým ostatných. Ano, a to není veľmi pekná čistá hra, takže asi to takto zaviedli. Viem, že myslím, že ešte v 10 boji je to stále tak, že sa dá dvakrát, ale tak inde už nie. Aký je rozdiel, alebo dobre, tak aký je rozdiel? Jedno sa behá vo vnútri, jedno sa behá vonku, OK, ale halové a teda klasické vonkajšie na trati, ako sa to vonkajšie? No hej, vonkajšia sezóna. Majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta. Prečo je tam taký obrovský rozdiel? Nikdy nie sú tí istí majstri sveta, majstri Európy. V čom je ten...
Tak hlavne teda v halovej sezóne sa sú tí špecialisti na 60, ktorí vyslovene, že behávajú maximálne 60 metrov, respektíve maximálne vonku 100 metrov a na tu tá 60 im najviac sedí. Ale sú potom aj takí, ktorí dosahujú kvalitné výsledky priamo aj na stovke. A ono je to spojené. Pokiaľ máš pomalú 60, tak nemôžeš bežať dobrú stovku. A takisto naopak. To poznám, hej. A tak sa to delí. No a... Som mal tých prvých 100 metrov z tej stovky najväčší problém. A najväčší rozdiel je ešte v tom, že vonku fúka vietor a v hale teda nie. Však to poznáš, nie? Ty si mi tiež hovoril o tomto, keď si trénoval. Keď som vyrastal. Fúkalo v tej vnútornej a v tej... Áno. Neviem, či o mne vieš, ale ja som bol práve rýchlosťou preslávený v svojej hokejovej kariére. Gulia! Vy ste to mali veľmi náročné. Vy ste v jeden deň mali rozbehy, semifinále a finále. Ako to je dosť masaker. Aký si, lebo sú rôzni, proste, či sú tu hokejisti, či sú to individuálni športovci. Cez ten deň niekto má rád úplne byť zavretý sám so sebou, sústrediť sa, niekto má rád proste so spoločnosťou byť trošku rozptilovaný, aby na to nemyslel na ten športový výkon, či to je hokej, či to je proste tenis, či to je v tom prípade ten šprint. Aký si ty? Tak ja mám nieže rád veľkú spoločnosť, ale ten tých mojich ľudí, ten môj tím okolo seba, keď mám, je to super a som rád, keď nemusím byť sám, pretože... To človek viacej rozmýšľa o tom všetkom a není v tom prítomnom okamihu, není tam, kde má byť, kde potrebuje byť. Takže sa rozptýluješ joke-y, proste srandičky, alebo proste... Tak snažíme sa v rámci možnosti nejak... Samozrejme, už keď sa rozsičujeme všetky tieto veci, tak už je to koncentrácia vysoká, ale inak musí byť aj trošku sranda. No. Aby si príliš nerozmýšľal, hej? Tak, hej. No to je zaujímavé, hej. Ale úplne tomu rozumiem, lebo keď začneš príliš premýšľať, príliš si analyzovať, tak potom asi príde k tomu tej, jak sa to, premotivovanosti, môžeme to nazvať. Alebo aj chybe a potom prílišnému nejakému riešeniu tej situácie. Mm-hmm. Není to prirodzené, nevyplynie to tak, jak by za normálnej okolnosti bolo. A čo rituály, ako v ten deň proste... Johnny sa smeje už, myslím si. Si nás pozeral, že? Ja myslím, vieš na čo som myslel? Ja viem, na čo som myslel, ktorú tretru si prvú dávaš na ten... To ma zaujímalo, máš takéto niečo? Fú, asi nie, ale myslím, že... Chrániče, ktoré, vieš, čo sú... Nie, no, myslím, že lavu si obúvam prvú, ale nemám to nejako, že to nejaký rituál... Tým, že som praobyčajne, ale veriaci človek, sa akurát tak prežehnám pred štartom. To sme videli. Viac, no. Nemám nejaké vyslovené rituály. Že... A pomodlíš sa pred štartom? Jasné, hej. A ja som prežehnal, som sa modlil vždy. A ja som si. Takže to máme rovnaké. Ale tie rituály, ja neviem, čo si, vieš, čo sa ti darí pred tým, čo si napríklad ty si mal rituál, o ktorom, vieš, ako všetci veľmi dobre vieme. Viečo sa to na mňa. Ja som mal, ale, to bola rutina tiež. Ľavá korčula, pravá korčula, pravý chránič, ľavý chránič. Tak som musel ísť. Hej? No a obrovské úspechy. A keď si bol... Vidíme, pozrite sa na jeho vitrínu. Čo tam mám vlastne? Na jeho vitrínu. Peknú čiapku tam mám. Niečo na to môže byť, že keď to vyhodí človeka z toho rytmu, keď si to dá naopak, alebo niečo není tak, ako má byť a proste môže to narušiť koncentráciu. Ale lepšie sa na to neviazať, ale no, nie. Jasné. Že potom, jak pri vypínač som mal ďalšiu vec, že hokejku si musím dať pri vypínač, pri odchode zo šatne. Tam, aby sa nabila elektrikou. Keď to bolo obsadené, neviem prečo, keď to bolo obsadené, alebo ten vypínač bol niekde inde, tak už si nad tým začal rozmýšľať. Hey. A to je... A ty nemáš nič takéto? Nie, ako zatiaľ som nič také nespozoroval, ale... Nie som nejaký poverčí voči týmto. Mňa vždy zaujímalo, viem, že cyklisti, najprv som si myslel, že si holia nohy kvôli tomu, že aby kvôli aerodynamike, ale samozrejme to kvôli tomu, keď spadnú, aby sa im to nezapálilo. Že ako to je u šprintérov? Že vy riešite takéto veci, alebo proste, samozrejme, keby si bol nejaký Greg alebo Boris, že máš dva svetre na sebe, tak ako tá aerodynamika by pomohla. Ale že či je to pravidlo, že si holíte telo, alebo nie? Tak ja osobne nie a... trenérka mi povedala, že keď to raz urobím, tak že ma vylúči, že už nebude so mnou trénovať. Tam podľa mňa tie rozdiely sú tiež minimálne. Viem, že v nejakých aerodynamických tuneloch to sledovali, ale ja si myslím, že pri takej malej rýchlosti to až taký veľký rozdiel nespraví. A máme tu našu rubriku, volá sa, že Pravda z netu z U.
Takže my asi začneme. Vlastne sú to komenty, čo ľudia dávajú na internet o nás. No poď už, nevyprávaj toľko. Ale chod ty prvý teraz. Ano. Starší idú prvý. Ne, budem to mať za sebou skôr. Starší vyzerajúci. Toto je od chlapca, pravdepodobne, ktorý sa volá Brekeke Boy. Brekeke Boy! Čo si myslí? Boris je taký veľký, že fotka, čo som s ním pred rokom spravil, sa ešte furt tlačí. Toto je dobré. Tak toto Brekeke Boy bolo výborné. Borisko, poďakuj Brekekemu, lebo toto. Dobre to bolo, dobre to bolo. Toto sa mi páčilo. Toto bol kol, toto fakt. Posielaj ďalej. No, nejaký, tiež podľa mňa to bude nejaký boj. Volá sa, že Lolo 007. To už nemusím čítať ten môj tweet. Takže James Lolo 007. Gáborík, že bol two-way player. Jediný krát, keď ste mohli Maja vidieť sa vracať do obrany, bolo po icingu. Akože... Ja s ním nesúhlasím. Podľa mňa si tam bol, hádzal si sa do striel, blokoval si strely, bol si čisto defenzívne. Poď, prosím ťa, Janko. Počúvaš ho? Lolo. Lolo, tu Lolo. Pováž, Lolo. Lolo 007. No, ja tu mám nejakého Gandalfa. Jan Volkovi pri behu vyzerá, ako by mal súrne doručiť nejakú dôležitú správu a tú správu mu schovali do zadku. Čo si chcel povedať? Som tak vystretý, alebo čo? Asi sa mu nepáči technika šprintu. Potom je tu nejaký Trinity 33. Je jediný človek na Slovensku, ktorý by predbehol Volka. A to aj, ale len v rade na vakcínu. A kto to je? To? Ten jediný človek, ktorý by ma predbehol v rade na vakcínu, no myslím, aha, že vieme, ale no, neviem, dobra, či ja chceme až takto spomínať. Asi, to myslíš, že Dominika k nám ešte príde niekedy do relácie? A myslíš, že ja som to nepovedal, to povedal nejaký Trinity. Presne, ty cituješ no, len. To je pravda. Tak, citácia. Pravda. Tak tento je dobrý, že cikuláš sa volá. Že to fakt beha 60 metrov, menej sa nedalo. Mohli by tu trať nazvať ročný prírastok slovenskej diaľnice. To je dobré. Stačilo by mu zabehnúť tú 60-ku, ne? Cikulášovi. No, raz by som to doprel všetkým týmto. Vyskúšať si, že čo to je. Že menej sa nedalo. By sa postavil na štart a vzbledol by hrôzov, čo vlastne má robiť. A za rok odbehne chalan 12 metrov. Aj to len do kuchyne a naspäť. No. Na klavesnici. Inak ty si zo mňa robíš srandu, ale ja si myslím, že ja by som ťa na tej 60-ke, ak by som mal dobrý štart, tak by som ťa na tej 60-ke, dobre, na stovke. Na stovke, to je reálnejšie. Ak by som mal dobrý štart, hovorím, to znamená, že ak by som dobre začal, Janči, naučíš ma dobrému štartu? Jasné. Lebo ty si aj v tej reklame so Svanom blokoch, tak som zvedavý, ako by ste vyzerali vedľa seba. No vážení diváci, Jano Volko nám ide ukázať, ako sa... Mne ide ukázať. Teda Borisovi, Boris Wolf, ide nám ukázať, ako sa správne zasadá alebo zaklakuje do blokov. No dobre, poď, lebo... Sú ľudia, ktorí si to merajú normálne metrom, dojdu na štart a majú presne centimetre, ale ja som taký perfekcionista, ja si proste len odkračam nejak tým, že mám pravú nohu vzadu, tak idem 2 3/4 stopy, čiže zhruba nejak tak. To je tá zadná noha a tá predná je 1 3/4. Normálne sa do toho nejak... Najprv ideš, keď sú tam tie opierky, tak sa o nich opreš, zatlačíš sa tak, aby si bol proste napružený, napnutý. Počkaj, ty ktorou nohou štartuješ? Ty sa v podstate odrážaš potom... Pravou idem prvú. A tá práva ide... Odrážaš sa obidvomi nohami v podstate. Už keď tá práva letí, alebo teda ide čo najnižšie nad povrchom, tak sa tou ľavou musíš odraziť ešte. Je to dosť komplikované. A niektorí, čo majú tú silnejšiu nohu, sa opačne dajú asi, nie? No jasné, to je u každého, ako mu vyhovuje. Ktorú nohu má silnejšiu? Hey, Boris, hey. Ktorú nohu si sa odrážal, keď si skákal do diaľky, alebo čo? No, alebo do výšky. Švihová, alebo odrazová. Do výšky ty si nemohol skákať, ale... Takto? Tak ja som si posunul. Tak to ešte, nejako... Ešte by som možno tú prednú dal kúsok dozadu, aby si bol a ja by som viac... A musíš sa na ruky navážiť takto celý. Čože?
No. To. A ty musíš si... takto nejako... Daj sa aj ty, Janko, nech vás vidím. Ty v podstate, aby si padal prvých pár metrov? Ani nie, že padá, ale aby si si nesedel na tých nohách, lebo takto sa nevyštartuješ. To je proste mŕtvý uhol. Toto ťa nebolí? Mňa už toto bolí. No, už som si takto zvykol. Najradšej. Sú to, niektorí to dávajú aj takto, ale ja tak nedám ruku. To sa zdvihneš sa do pozoru, nakloníš sa na tie ruky a ide. No, ale... A teraz sleduj, No. No. Vykloníš sa do pozoru, nasleduj a... Tak, len pozor na chrbát a ne na petu. No. Si okay, ako? Ale počuj, to je komplikovanejšie, by si si povedal, však ideš, no. No, je to dosť. Počuješ a ideš. No je tam v tom asi určite tak za tým nejaký to... science. Drevák, poď si to vyskúšať. No, nie je také jednoduché, lebo... Ja som behával, keď som na základnej škole, sme chodili. Hlavne sa správne do toho nejako nastaviť, lebo... No. Ak sa pozrieš. Na ruku, keď sa naležíš, tak... A kde sa pozeráš? Ty si Boris? No, v podstate hlava by mala byť taká v predĺžení trupu, že si tak nepozeráš, nerobíš toto, ani zase toto. A tak to akože prirodzene, hej? Tak nejak ti... No. Potom sa len zdvihneš, celé sa to nakloní a ten prvý pohyb má byť čo najkračší, najrýchlejší nad zemou. A hneď odpík a ďalší. To bolo hrozné, podľa mňa. Ja som to technicky oveľa oči zvládol. Ďakujem. Dobre, nebolo to najhoršie. Nebolo to márne. Akú rýchlosť tam dosahuješ pri tejto 60-ke? No, pri 60-ke neviem úplne presne, ale na 100-ke je to nejakých 36 až 7. Bolt dával okolo 42, no ale... To už je. Takže ty vlastne ešte po tých 60 metrov ešte zrýchluješ stále? No, od tých 60 do 90 sa zhruba... Max. Tí najlepší dokážu zrýchlovať, ale respektíve udržiavať tú rýchlosť a nespomalovať, ale nie každému sa to podarí, no. Spomenul si Bolta. Bol to tvoj vzor, keď si vyrastal, alebo kto bol tvoj vzor? Tak keď som bol menší, respektíve mladší atlet, tak som ho mal ako vzor. Tu máme fotku z Ostravy. Áno, áno. Toto je brutálna momentka. To máš doma niekde na stene? Toto musíš mať niekde zavesené. Nemám, ale mám tretri od neho podpísané. A fakt? To bol posledný rok, kedy on pretekal a kedy som ho v podstate zachytil. Čiže ale pozri na tú mimiku tváre, ako... Tá fotka zachytila úplne podľa ten... Podľa mňa si pred ním, Johnny. Hej, prvých 20 metrov som bol na jeho úrovni, ale potom... To ma zaujíma, 60-ku. Stíhal by s týmito chlapcami, čo ste boli na 60-ke? On nebol úplný špecialista, ale pokiaľ viem, tak v tej rekordnej stovke bežal 60-ku za nejakých 6.37 alebo niečo také, čiže to je naozaj rýchly čas, len teda on nikdy halu nebehal, lebo on je vysoký a tam ten štart proste spraví strašne veľa. Ale skôr víťazia také tie nižšie, frekvenčnejšie, silovejšie typy, čiže nemal by tam až takú výhodu, no a myslím si, že on sa ani nikdy nejako nepripravoval na tú halovú sezónu, aj keď bolo by to zaujímavé zistiť, že koľko by bol schopný. No ukáž nám, čo si nám doniesol, bavili sme sa, máme tu fotku od Bolta, si vravil, že tu máš tretri... Nerobil reklamu, to sú tie Boltom, to je zase jeden 400-kár podpísaný, čo je... Tak toto sú normálne... Toto ja mám Boltov, toto je Bolmer Boltov. Ty kto behal? Hej, ale naposledy 2017, lebo to je starší model. A nesmrdia, to asi len raz som mal obuté. Mne veľmi nie, no. Boris, aj tomto by si aj ty bol rýchly. Toto by si tak obul asi tak na palec. Ty chceš povedať, že ty si rýchlejší, jak ja? Raz si musíme dať 60, podľa mňa ťa porazím. Alebo na stovku. Na stovku by som ťa porazil, podľa mňa. V aute možno. V aute, že ty rozprávaš. Dobre, a ten pohyb, čo ty robíš, je aký? Len toto? Len takto? Že... No, v podstate, hej, ten dopad je, mal by byť zdvihnutou špičkou a iba na tú... Keď to ukážem, tak taký zajko. Na túto plochu, v podstate. Už túto túto došlapuješ len, keď sa odrážaš jemne a peta vôbec. Tam len, keď brzdíš. Ty si zo mňa robíš. No, ukáž, toto som zvedavý. Je taká... On má Bolta, jak teraz ja si hračka. Chytím, daj. Bolta. Vážení diváci, pozrite sa na toto. Janko Volko a 60 metrov, 6,61. Wow. No ale ten silový tréning, alebo ten silový tréner, však mali sme možnosť vidieť, nie len ty, ale aj ten pán Bolt, ste naprataní ešte aj v rukách. Na čo ten šprinter má také rameniska a ručiska?
Tak ono hlavne kvôli tomu, jednak kvôli štartu, lebo tam sa tiež v podstate rukami odrážeš, není to úplne len o nohách. Ale v podstate ono je to primárne kvôli tomu, že my robíme spierackú prípravu a tam jednoducho nemôže človek nemať, alebo ten šprinter nemať ruky na to pripravené. Jasne. Nezdvihneš 100 kg, keď nemáš tie ruky dostatočne silné. Ale v posledné, vlastne keď si trénoval, som videl nejaké ukážky, že ste vlastne trénovali niekde na chate. Hej. Mali ste takú fakt, by som to povedal, takú rambovskú alebo rokyovskú prípravu. Hej. S rôznymi inými náčiniami. Tak, koronadráha. No, lebo v podstate to bolo minulý rok, keď sme boli, myslím, že v apríli a v máji, alebo teda na Osrbli sme boli 3 mesiace počas korony, no a posilovne boli zavreté, takže sme to museli nejako takto, tréner doniesol, Robo doniesol nejaké činky a robili sme to v podstate na záhrade v rámci možností. Potom ste si opiekli nejakú špekáčku. No, tak. Nebolo to asi ideálne, ale v tom prípade asi čo bolo, hej, za posledné obdobie ideálne, tak to máme. Ale tak koniec koncov ti to pomohlo, keď si doniesol tento krásny kol. To je pravda. Musím ukázať, lebo fakt sa mi to ľúbi. A si zober, že z takej prípravy zo záhrady donesieš bronz z majstrovstiev Európy. Hej, no. Ako koniec koncov tak to je. To ozaj len Slovák dokáže toto, že? A tieto podmienky, ako vraj, my sme kúzelníci na to, aké máme podmienky v športe. Z Hovna Beach Production sa to je. Tak. Janče, ty si hovoril o možnostiach, ktoré má Slovensko na to, aby podporovalo športovcov ako si ty. Ty si členom športového centra polície. A okrem... Si kolegovia v podstate, nie? No, práve preto som to vyťahol, vieš. Tak. Okrem toho, aká je tá podpora? Lebo tak športové centrum sa predpokladám snaží čo najlepšie, ale ďalšia forma podpory, napríklad na olympiádu, alebo aké sú tam rezervy, ktoré ty vidíš Slovensko versus svet? Ja som veľmi ďačný, že ma športové centrum polície zobralo ako prvého atleta, zatiaľ jediného a veľmi si vážim ich podporu, nielen zo strany teda tej materiálnej, ale aj teda osobnostnej a veľmi dobre sa tam cítim. No a čo sa týka iných kvázi zdrojov, tak potom je tam ešte ten súkromný sektor, ale tak to je asi iná záležitosť. No a ešte je tzv. Top team, v ktorom sú určité kvalifikačné kritériá na to, aby športovec mohol dostávať tú podporu. Ja paradoxne za tie halové šampionáty tú podporu nemám, pretože halová 60-ka nie je v tom kvázi systéme. Kto to vyberá? Akože do toho... Kedy písali, keď ešte haly neexistovali? Ale alebo nie, ale to ma reálne zaujíma, že to niekto si povie, že za toto budeme dávať podporu no, a za toto nie. Asi tak to funguje a nechcem veľmi nejak to rozoberať. Kľudne, rozoberaj. Tak dobre, no je to 6 rokov, čo už v podstate sa o to snažíme, aby to bolo zaradené, lebo netýka sa to len halovej 60-ky, ale aj halovej 400-ky. Tam bol argument to, že prečo není uznaná 400-ka v tomto, lebo sa bežia dve kola, lebo haly majú teda len 200 metrov, ale 400 a 400 je podľa mňa to isté. Pochopím, že 60 a 100 není to isté. Ale každá iná krajina v Európe to tak má, že proste tú 60-ku berú ako kvalifikačné kritérium na olympijské hry. Aj my teda to tak máme, len nie je tá podpora na základe tej 60-ky. Čiže inými slovami, na olympiádu sa môžeš za to dostať, ale podporovať to nebudeme. Presne za to. Tak. No to dáva zmysel na slovenské pomery, to je... No. A potom ďalšie veľké rozdiely hlavne sú v infraštruktúre. Tým, že keď si pozrieme, čo majú Češi vybudované, koľko majú štadiónov, hál. Viem, že aj u nás sa teraz rieši, sú nejaké projekty na vonkajšie štadióny, ale všetko to korona pribrzdila, ale verím, že to bude lepšie. No len vravím, ako som už spomenul, že my sme kúzelníci na tie podmienky, ktoré máme. Máme jednu jedinú halu a v podstate vďaka teda Bohu za to, že aj tu vôbec môžeme používať. Ale vravím, no tie podmienky nie sú ideálne. My sme sa s Borisom aj bavili. Ty máš 24 rokov. V hokeji ten prime, ten peak toho hokejistu je okolo 28-29, tie najlepšie roky, možno do 30, niektorí aj dlhšie. Ako to je u šprinterov? No práve myslím, že od tých 24 do nejakých 27-28 je ten asi najlepší vek, najproduktívnejší. A samozrejme sú aj také výnimky ako Kim Collins, ktorý si v 40-ke zabehol osobný rekord a neviem, či nevyhral aj majstrovstvá sveta v nejakom takom vyššom veku. A to isté aj teraz Jan Veleba v Čechách v podstate už má po 30-ke a beha skvelé časy a beha osobné rekordy. Čiže
Není to úplne, že všeobecné v týchto rokoch proste tá forma je najväčšia, najrýchlejšia, ale je to skôr štatisticky málo pravdepodobné, že po tej 30-ke ten šprinter bude dosahovať také vysoké, rýchle výsledky. Ale veríme, že ty máš ešte, ako si cítiš sa asi aj tak, že ešte máš najlepšie roky pred sebou. Tak verím, že ešte niečo tam zostalo, aj keď teda už za tých 6 rokov, čo to robím, už sa cítim mierne opotrebovaný, ale tak kto nie pri tomto športe a pri akomkoľvek športe v podstate. Ale verím, že ešte teda nie som úplne na tom vrchole. Johnny, máme tu ďalšiu rubriku, volá sa Puk pravdy. Na opačnej strane týchto pukov ty si vybereš, ktorýkoľvek je napísaná otázka. Takže vyber si akýkoľvek puk, respektíve otázku, a ostatné dva pridel nám. No. Klasika. Svet. Nech to není také priamočiare. Poď. Začínaš. Na čo sa najviac v živote sťažuješ, čo vždy ofrfleš? Letná príprava. To by si mal ťažké, keby si... Nenávidím behávať. Ja gegesi, nenávrat tenis. No to je dosť ťažká otázka, ale najviac sa asi sťažujem vždy na tréningu na nejaké také nové veci, nové technické záležitosti, koordinačné, pretože, jak ste na začiatku spomínali, že som nebol veľmi technický. A keď som hrával futbal, tak s tým mám dosť problémy a celkovo tie nové veci, nové prostriedky do tréningu vždy tak ťažšie príjmam. No. Ale potom ich zoberiem a aj tak ich urobím. Takže. A pomáhajú ti, ale lebo však keď si zoberieš však bronzový medailista z majstrovstiev Európy, čo je tá motivácia robiť ďalšie nové veci? Aby si bol zlatý, alebo aby si sa udržal na tej bronzovej pozícii? No myslím si, že skôr tá cesta k tomu je tá motivácia. Už som prešiel do takého štádia, že už tie samotné výkony, respektíve medaile, až také dôležité nie sú, že je dôležitý ten čas, ktorý strávim s tými ľuďmi, celá tá príprava, je to oveľa väčšia zábava ako len samotné pretekanie. Yes. Aj keď teda tie preteky musia byť a je to vyvrcholenie tej všetkej roboty a toho, čo sme do toho investovali. Čiže, no ale tie nové veci určite pomáhajú. Akože myslím si, že nebola nejaká konkrétna záležitosť, ktorá by vyslovene, že niečo pokazila. Ale to je zaujímavé, lebo však behávalo sa už mamuty, naháňali s kopiami voľakedy a ešte stále prichádzajú s novými vecami, ktoré zrýchlia ten beh. To keby vedeli tí neandertálci, čo? Kuďatka, mamuty, ktorí boli vybavené skôr ešte. Už to není len, že sa postáva bežu, že to ťažká biomechanika, biochemia, celé to prostredie nastaviť a proste aj tie tréningové prostriedky sa vyvíjajú kadejaké nové, šelijaké stroje a neviem, techniky a všetko možné. A samozrejme aj tie mentálne veci sa do toho zapájajú momentálne najviac. Tenisti majú takých, čo im rozpinkajú rakety. Máš aj ty, to ťa rozbieha tretri? Alebo teba rozbieha. Prvý 20 metrov len, že ťa potiahne a potom už to pustí. Choď mi rozbiehať, choď do obchodu, choď mi kúpiť rožky, choď mi rozbiehať. To sa robí, že sa urýchluje, teda urýchlovače fungujú, ale tretri, hlavne nikto z mojich sparingov nemá takú veľkú nohu, to je jediné, čo som zdedil asi po mojom otcovi z hľadiska nejakého fyzického fondu. Koľkátku máš? Ja mám 44,5. Ty, tak to by ste si mohli šerovať. No, 47 majú, ale na tak to, by si dal... koľko meriaš? No, 178 a tak môj tatino meria 191, čiže to je asi jediné. Možno, všetci mi hovoria, že mám nohu jak kačer Donald, ale tak... Ale to preto možno tak rýchlo beháš, lebo... Hej, ako tie páky sú tam väčšie, no. Môže byť a... Ja skôr ako niektorých topánok a vecí mám tak veľa, že už to posúvam ostatným, ale nikto nemá takú veľkú nohu, aby som im mohol tie tenisky reálne dať a mohli ich používať. Čiže... Keby si už mal absolvovať len jednu jedinú dovolenku v živote, kam by si šiel a prečo? No, to ma zaujíma toto. Aj mňa to zaujíma. Už len jednu jedinú dovolenku. A tie Maledivy mňa lákajú. Ale ja nie som vôbec exotický. Chcel si niečo povedať? Áno, mám veľmi dobrú takú dovolenku pre teba. Taký víkendík v jednom meste s krásnym hradom. Nitra? A tam bývam. Ja ale vlastne dobre hovoríš. Do Trenčína. Dobre hovoríš, že ja dovolenkujem. 45 minút, vybavím odkedy ti tam... Odkedy som na Slovensku dovolenkujem. Vybavím ti tam voľný vstup na hrad. Počúvaj ma, ja sa ťa opýtam. Prečo by som išiel do mesta s druhým najkrajším hradom na Slovensku, keď bývam v meste počujete s prvým najkrajším ho, hradom diváci, na Slovensku? Počujete ho, vážení diváci, aké nezmysly ale reálne, dáva tento pán. To ja keby si išiel, že idem statier na dovolenku do Malej Fatry. To by si nespravil. Takisto ja nepôjdem z Nitry nižšie do Trenčína na dovolenku.
Borisko, to bol len vtip. A asi nevedel som, že sa takto rozohníš môj. Ja som sa rozohnil. Veľmi. Už no, si ma videl rozohneného. Malé divy asi áno. Ja nie som exotický. A čo si pamätám, z dospelosti dovolenku som bol jeden jediný krát aj to v Turecku. No ale keď už pôjdeš na tie malé divy, tak do Gabčíkova potom. Vieš, teraz už po novom. No, áno. One time. Je niečo, čo si vyskúšal a už by si to nikdy v živote neurobil? Tak, kde začnem? A toto ma zaujíma. Aj mňa. Premýšľaj. Čo by som vyskúšal, nikdy v živote by som to neurobil? Čo si vyskúšal? Ozaj, však ty si bola, kedy si určite skúsil zblokovať strelu a potom si to už nikdy viacej nespravil, tak nebolo to ono? Alebo práca boli pokusy, že by som to nespravil znova, ale ten fuk si ťa ma našiel. Práca v defenzíve, alebo ja niečo, neviem, niečo také tam nebehá ti z hokejového. Raz som sa skúsil vrátiť do tretiny. Začal som robiť jeden podcast jedným chalanom a som si povedal, že to v živote nevyskúšal, ale vyskúšal som to. Pozri, kde sme. Toto ti nikto neuverí. No, vážení diváci, my ideme na našu súťaž Presná ruka. Takže tuto máš túto takzvanú, váži to jak drevenica úplná, tak musí sa s tým totožniť si lavák. Hej. Poprosím ťa, zober si rukavice. No, petangovým štýlom posuniem ti tento puk niekde a ty troma pukmi, čo najbližšie sa budeš snažiť vlastne dať. Jasne. Červenému puku a potom tu máme nejaký merč. Dúfam, že si neodneseš ten brambor. Borisko, čo tam stojíš? Sem bodovačka? Ho daj. No skús. Sem. Petang. Hey? Petangový štýl, aha. Mm. Čo? Môže byť? Sem som hovoril. Prepáč. Tak už 3 roky, sú to 3 roky. No. Poď. No dobre. Borisko má meter a bude ti merať. No, toto nebudem merať. Tak stále merať, tam dobre? Je tá sila z tej torune. Aj v rukách. Toto nebudem merať. No, aj, Janko, počkaj, ale... Počkaj, to bol ako, prvý zemiak, Johnny. To musíš dať, lebo... Dobre, myslím, že si Bohu, to zachránil. Zachránil som to tretím pokus. Je to cez 33 cm je to, povedzme. To máme čo? 30 rovných. To povedzme máme 30. To je tričko. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si našiel čas, ale Johnny, neviem, to zvládneš to s tými? A jasné. Díky moc, Janko, a gratulujeme ešte raz dodatočne a reprezentujú nás ako doteraz. Ďakujem veľmi pekne. No a my poďme tipovať. A tento špeciálny zápas si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavte sa a môžete vyhrať kredity na tipovanie. Cyprus, Slovensko, ale myslím, že tu nie je o čom. Toto by si mohol aj tipnúť. Áno, myslíš? Správne. Tak ja si myslím, že... To som náschval vyberal takýto zápas pre teba, aby si to aj ty zvládol. Bol si na Cypre? Nebol som na Cypre, nie. Kamarát tam má doma, že vraj tam je veľmi pekne. Takže tam vyhráme? Áno. Tak súhlasím, dvojka. No a vy nás môžete sledovať v piatok večer a takisto v rozšírenom špeciáli v sobotu. Boris Brambor. Pekný večer. Ahojte.